To nebudú vidieť, lebo keď si tým blízko. Áno, dobre. Dobre. Áno, áno. A o to sú Pochválený bude Ježiš Kristus. Trošku sme sa zohriali, pravda? Teda vydýchali, predpokladám. Veľmi sa teším, že sme sa zišli v takom peknom počte. Čo už bude s tým do budúcna, to je naozaj v Božích rukách a naozaj nevieme, odovzdávame to do jeho vôle, do jeho rúk, ale už samotný fakt, že dnes sme tu a že dnes absolvujeme túto krížovú cestu a že na Veľký piatok večer o tej 20. bude krížová cesta opäť už v takomto, veríme, že v takomto podobnom duchu, už to je veľká milosť od Boha, dar, ktorý máme. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán Ježiš, ktorý trpel za nás a svojim veľkonočným tajomstvom nás vykúpil, nech je s vami všetkými. Chválme Krista, ktorý nás miluje a vykúpil nás svojou krvou. A vzdávajme mu vďaky, že za nás zomrel a vstal z mŕtvych. Volajme: Pane, vykúpil si nás svojou krvou. Pane, vykúpil si nás svojou krvou. Boh, ktorý smrťou a zmrtvých staním svojho syna vykúpil ľudské pokolenie, nech vám dá milosť, aby ste nábožne úctievali Kristovo umúčenie, nasledovali ukrižovaného Pána a v nebi sa radovali z jeho oslávenia. Amen. Keby som bol, býval tam prítomný, zem by som bol, okropil slzami. Na Golgotu chceme s tebou kráčať, krvou tvojou dušu srdce znášať. Vlastne každé okresné mesto, alebo také mesto, ako sú Piešťany, zväčša u nás na Slovensku mávajú krížovú cestu niekde blízko mesta. Bude to nejaký kopec blízky, alebo keď je rovina, tak je to v meste priamo, alebo za mestom niekde kúsok, aby to nebolo ďaleko. No a ja keď som sem prišiel pred 3,5 rokmi, tak tu také niečo chýbalo a postupne sme prišli na to, že aj táto krížová cesta, tie zastavenia jednotlivé, boli na bánke v kostole, na Povale, a vďaka horlivosti pána kostolníka z banky a ďalším okolnostiam, tak vlastne on tu dal zreštaurovať a pripravili potom aj tie stĺpy, na ktorých sú tie obrazy krížovej cesty osadené a celé to aj tie zastrešili a tak ďalej. Samotná krížová cesta je z roku 1935 a bola predtým na banke v kostole, tam bola inštalovaná a teraz je tam už iná krížová cesta, tak tá bola vlastne už navyše, takže sa tak spojilo jedno s druhým, sklbilo sa príjemné s užitočným a výsledok vidíme. Že vlastne je to úžasné, že ja som úplne nadšený, že za necelé 4 roky by sa to podarilo takto nainštalovať a vlastne, že tá krížová cesta môže poslúžiť a už sme dnes poslúžili vlastne ľuďom vďaka tomu, že sa tá krížová cesta posvetila a že teda sa nainštalovali tie obrazy a už nevieme, čo bude do budúcna, pravda, s tou krížovou cestou ďalej, ale už len za dnešok naozaj Pán Boh zaplať všetkým, ktorí podporovali či hmotne, či duchovne celý ten projekt tej krížovej cesty a kvázi takého základu veríme, že Piešťansko-Banánskej kalvárii. No, vyšlo nádherné počasie, to až na objednávku priam, takže sme počítali, že príde možno viacej ľudí, ale na začiatku fakt sme nevedeli, že koľko ľudí príde. Vyhlasovali sme to vo farských oznámoch aj minulú nedeľu, aj dnes. Vedeli sme, že z banky pôjdu ľudia od kostola v procesii pešo z prievode a my, že tiež teda pôjdeme od nášho farského kostola a asi 10 minút pred 2:30, lebo o 2:30 sme vychádzali. Pýtal som sa ministrantov, že koľko ľudí je pri kostole, povedali, že 3. Tak som hovoril, že ešte asi prídu, alebo však domáci to poznajú, takže výjdu aj sami hore, no a bolo okolo 500-600 ľudí, takže myslím si taký odhad, takže úžasné, že teda sme veľmi radi, že sa to takto tiež spojilo
že ľudia prišli a mohli naozaj sa aj, myslím, že aj povzbudiť aj vo viere, lebo však o to ide v prvom rade, ale potom aj tak ľudsky, že teda prežiť pekné popoludnie aj teda naozaj obohacujúco a tak duchovne.